Školenie Hrdinovia internetu sa mi páčilo. Chcem sa tak dovzdelať v tejto oblasti a byť tak nápomocný našim deťom. My máme deti aj zo segregovanej rómskej komunity a tam používanie Facebooku, Messenger, fotky, zdieľanie fotiek na Facebooku, toto im ide, ale nie sú schopné nič viac bez nejakého vedenia učiteľa. Väčšina z našich detí ten prístup na internet doma bežne nemá, ale nájdu si vždy spôsob, ako sa vlastne na ten internet dostať. Idú ku kamarátovi na Wi-Fi, alebo využijú voľnú Wi-Fi buď v meste, alebo na dedine, alebo niektorí občania nemajú zaheslované svoje Wi-Fi, tak ich bežne vydávame popri ceste pred domami stať. Takže nájdu si spôsob. Myslím si, že rodičia sa s nimi veľmi nerozprávajú v tejto oblasti, lebo oni sú ešte menej vzdelaní ako tie deti. Lebo tie deti prichádzajú teraz do styku s tým internetom o veľa nižšom veku a dokážu sa viac na ten internet akože dostať aj odsledovať si tie určité veci. Práve preto som cítil takú potrebu, že keď tí rodičia to proste nedokážu, tak by sme im to mali dodať my a vysvetliť im všetky tie také plusy aj minusy toho internetu. Čo je tu v týchto metodických vlastne materiáloch veľmi pekne napísané. Celkovo ten materiál je veľmi prínosný. Pretože v tých témach je obsiahnuté všetko, čo si myslím, že by mali tie deti vedieť. Lebo sú tam rôzne oblasti od hesiel cez ostražitosť, cez prakticky tú šikovnosť tých žiakov, alebo tá láskavosť, čo mne veľmi tak rezonuje, lebo deti dokážu byť niekedy dosť veľmi neláskaví. Pre nich sú dôležité celkovo hodnoty ako láskavosť, ako dôvera, ako čestnosť, empatia. Čo by som tým mojim deviatakom prial? No prial by som im hlavne to, aby boli v podstate na tom internete ako doma, aby sa tam vedeli správať, aby sa tam vedeli prakticky žiť s tými ostatnými ľuďmi, lebo je to vlastne bežný život, aj keď sa nevidíme. A treba byť dobrý k ostatným, aby boli ostatní dobrí ku nám. No a len to dobré by som im prial do života.